restera. Passera, la dernière restera. Passera, la dernière restera. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. A možno, že túto ešte urobte pasy, že by Jim Morrison dostali. You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side, break on through to the other side, break on through to the other side, yeah. Keďže cintorín bol pôvodne raz stále, je to vzdialený od centráta jeho milenky Eloise, či bajkera La Fontaine a spisovateľa Moliera. Mám najznámejších osobností, ktoré sú tu pochované, medzi nimi rozmnožení spisovatelia, herci, politici, hudobní skladatelia. Sa vlastne buď na niečo zaslúžili, alebo sú pochovaní tu na tomto cintoríne. Jedným z nich už bol spomínaný Jim Morrison, vlastne spevák a frontman skupiny The Doors. Bol považovaný za jedného z najoriginálnejších a najcharizmatickejších frontmanov. Edith Piaf sa vlastne menovala Edith Johanna Gassionová a patrí k najvýznamnejším predstaviteľom francúzskeho šansónu. Je zaujímavé pozorovať jej život, ako sa dokázala dostať z chudobnej ulice medzi tie najväčšie hviezdy. Hoci Piaf žila krátko, žila vášnivo a jej nezabudnutelný hlas bol oveľa silnejší než jej krehké telo, ktoré nevydržalo všetko, čo naň osud naložil. C'est payé, balayé, oublié, je me fous du passé.
vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors, ici c'est confortable. Laissez-vous faire, milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, milord, vous ne m'avez jamais vu. Je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. Pourtant je vous ai frôlé quand vous passiez hier. Vous n'étiez pas peu fière d'âme, le ciel vous comblait, votre foulard de soie flottant sur vos épaules. Vous aviez le beau rôle, on aurait dit le roi. Vous marchiez en vainqueur au bras d'une demoiselle. Mon Dieu, qu'elle était belle. Takže keď tu máme výtvarničky, tak sa rovno Dominiky pýtam, čo sa aj najviac páčilo v Louvre. Tak určite to boli obrazové sály, avšak bolo ich strašne veľa. A mali sme veľkú snahu prejsť asi všetko, ale čas bol úplne že neúprostný a naša únava. Takže teraz si povieme niečo o impresionizme, neoimpresionizme a postimpresionizme. Impresionizmus ide o smer, ktorý je považovaný za skutočný zrod moderného výtvarného umenia v daných oblastiach. Vznikal v druhej polovici 19. storočia vo Francúzsku. Znamená, že išlo predovšetkým o bezprostredné a rýchle zachytenie okamžiku dojmu z neho.
Montmartre sa dá vidieť a cítiť dvoma spôsobmi. Je vlastne len na vás, ktorý si vyberiete. Teda ak ste typickým návštevníkom, ktorý sa úzkostlivo drží mapky a na Paríž sa pozerá len očami zahraničného turistu, potom vám teda nesmie ujsť výhľad na teda stred baziliky a kúpa čerstvo namalovaného portrétu a nákup kľúčeniek či nespočetných darčekových predmetov. A ak sa však chcete na chvíľku ponoriť do bohemskej atmosféry Montmartru, skúste ponechať mamu vo vrecku a dovolte tejto živej štvrti, aby vás pohltila. Takže koncom 19. storočia sa tu začali usadzať maliari a spisovateľi. Montmartre bol v tejto dobe. A čo pre chudobných umelcov bolo dôležité, už sa to dalo veľmi lacno. Mladí umelci priniesli síce štvrti popularitu, s tou však prišli aj zvýšené ceny za nájom a hlúpych okúkávačov. Montmartre priťahoval nielen maliarov, ale aj sochárov, spisovateľov, básnikov a hudobníkov. Samotnú štvrť Montmartre je preslávená ako domov umelcov, bohémov celého sveta. Ak sa niekto zamyslí, kde si je kolíska moderného umenia, je to zrejme práve tu. Svojho času tu žili Renoir, Jogging, Tu sa zrodil kabaret ako podnik, ktorý ponúka pitie, jedlo, no a pikantnú zábavu, ktorá bola často poeticky podkladbená. Moulin Rouge, ktorý vznikol 6. októbra 1886 na úpetí hory Montmartre. Že bály v Moulin Rouge sa stali vysoko cenenými a ako finále v týchto podujatiach sa divákom naskytol pohľad na nový tanec, francúzsky cancan, ktorý tancovali mladé krásne ženy